Takto vyzerá voda z vodovodu zachlorovaná 7 až 9 mg kyslíka, ktorá je transparentná. A keď urobím takýto malý barový kúsok, tak ona je vlastne stále taká transparentná. A takto vyzerá 7 až 9 mg kyslíka, ktorý vlastne nemá chuť, vôňu, zápach nie je vidieť. A teraz si vyskúšame, ste ustúpila, ale kyslík pri obohacovaní vody netvorí bublinky. A teraz si môžeme vyskúšať tiež transparentná. Áno. Aha, mliečko. Je to úplne vidieť, ten 12-násobok kyslíka. To je taký rýchly domáci test. Dobre, a keby som teda chcela sa takýmto niečím, že vypiť si, a čo môžem očakávať? Že budem sa cítiť dobre, sviežo, nabudená? Táto orálna terapia je u nás v plienkach. Nie je to samozrejme liečivo. Ale keď by sme si to mali veľmi exaktne porovnať, tak im tie inhalačné metódy príjmania kyslíka sú vyslovene na tie diagnózy alebo pri rekonvalescencii, ktorá sa týka pľúc a priedušiek, tak zase transport kyslíka cez vodu, cez žalúdok a tenké črevo do krvi je práve na také vzprúženie, energiu. Tak tam ten kyslík vlastne ide cez naše zažívanie. Presne. A je to skôr taká pozvolná energia.